Nachádzame sa v obci Sološnica. Je to obec na Záhorí a vy stojíte na jej čele, tak predpokladám, že mi viete odpovedať na otázku, odkiaľ tento názov pochádza. Sološnica patrí medzi najstaršie obce Záhoria. Jej názov pochádza z maďarského výrazu Selesku, čo znamená široká studňa. A časom sa prechádzalo rôznymi úpravami až po dnešný výraz Sološnica. Tie názvy určite nevznikali náhodne. Je tu veľa širokých studien? Je tu zo pár studní ešte aj v dnešnej dobe, ale tá úplne pôvodná široká, od tej už nevieme, kde sa nachádzala. Že už je dávno zasypaná možno. Hovoríte, že v minulosti načetli ste tému toho, čo bolo kedysi, tak povedzme si, ako tu ľudia kedysi žili, čím si zarábali na živobytie a čo je také najvýraznejšie pre túto obec? V minulosti bolo rozšírené v Sološnici výroba dreveného náradia. Drevené vidly a hrable sa tu vyrábajú doteraz, ale už len v malej rodinnej firme. Bola tu pila, bol tu mlyn a pálilo sa tu vápno. A čím žije Sološnica dnes v súčasnosti? Sološnica aj v súčasnosti žije prírodou, sú tu veľmi zaujímavé turistické chodníky, turistické vychádzky sa tu dajú realizovať, žije kultúrou, máme tu rôzne kultúrne podujatia, ako je kvetinový jarmok, vianočné trhy, Krumpolový deň a máme tu rôzne kultúrne podujatia, koncerty, výstavy. Tuším, som nejako vyhladla. Neviem prečo, ale ako si ma opantáva vôňa zemiakových placiek. No, zrejme preto, že tu v Sološnici sa každoročne koná Krumpolový deň. Stretnúť tu môžeme nielen hladošov, ale turistov láka aj jedno veľmi zaujímavé miesto, kúsok od tohto námestia. V kostole Všetkých svätých sa nachádza jedna tajomná krypta. Sološnica patrila v minulosti plaveckému panstvu, bol tu vtedy aj kostol. Môžete nám priblížiť jeho históriu? Pôvodný kostol sa spomína v roku 1501 a bol zasvetený svätému Osvaldovi. Tento kostol, v ktorom sa teraz nachádzame, je už druhý v poradí a bol postavený a spomína sa v roku 1699, bol postavený v ranobarokovom štýle, aj zasvetený všetkým svätým. Aké zaujímavé objekty, epitafy sa tu nachádzajú? Tak kostol je unikátny tým, že sa tu zachovala ranobaroková výzdoba z toho 17. storočia a vlastne je unikátny zachovaným hlavným oltárom, dvomi bočnými oltármi aj kazateľnicou a za nami je epitaf grofa Melichára Balášu alebo šlachtica Melichára Balášu, ktorý bol majiteľom plaveckého hradu a je tu najpochovaný. Práve s jeho menom sa spája aj nedávny výskum archeologický, ktorý tu prebehol v spojitosti s nálezom krypty. Krypta bola otvorená v roku 2011 na podnet tedajšieho správcu farnosti a ostatky, ktoré sa tam nachádzali, boli exhumované a podrobené antropologickému výskumu a žiaľ boli v dosť zlom stave. Našli sa tu aj detské kostry, ženské kostry, ale aj mužské kostry. Do tejto krypty bol pochovaný Melichár Baláša a niektorí členovia rodiny Balášovcov, potom aj niektorí kňazi a zrejme aj zámožnejší občania obce, ktorí si to mohli v tej dobe dovoliť. Hovorí sa, alebo teda s menom Melichára Balášu sa spájala taká polemika, že či naozaj teda bol pochovaný v tomto kostole alebo nie. Je to už celkom vyjasnené? Je to isté, dôkazom toho je aj epitaf, ktorý je z červeného mramoru a ktorý dal vyhotoviť jeho syn v roku 1568. Melichár zomrel teda vo Viedni a jeho syn ho dal tu do Sološnického kostola pochovať.